Mačka, ku ktorej sa viaže viacero legend a dokonca má prívlastok posvetná, zaujme vás nielen svojimi modrými očami a jemnou srsťou, ale aj svojou dôverčivou a milou povahou. Poďme spoznať plemeno Birma. O presnom pôvode Birmy síce neexistuje žiaden presný dôkaz, ale so vznikom tohto plemena sa viaže niekoľko legend. V nich sa hovorí, že pochádza z Mianmarska, kde žila v chrámoch v spoločnosti mníchov. Jeden z príbehov vysvetľuje jej príchod do Francúzska tak, že dve tieto mačky dostali do daru od mníchov dvaja francúzski dobrodruhovia. Podľa legendy kocúr cestu neprežil, ale mačka do Francúzska dorazila gravídna. Faktom však je, že tieto mačky sa v 20. rokoch 20. storočia nachádzali vo Francúzsku. To sa dodnes považuje za kolísku chovu biriem, kde boli v roku 1925 uznané ako plemeno. Počas druhej svetovej vojny plemeno takmer zaniklo, po vojne ostali už len dvaja jedinci. Ich potomkovia sa stali základom obnoveného plemena, k nim sa postupne prikrížili perské a siamské mačky a v 50. rokoch sa opäť začali šľachtiť čisté Birmy. V 60. rokoch bolo plemeno uznané aj v Británii a USA. Dnes je uznané vo všetkých rozhodujúcich združeniach zastrešujúcich chov mačiek a môžeme sa s nimi stretnúť na mnohých výstavách. I keď u nás zatiaľ nepatrí medzi najpopulárnejšie plemená, v zahraničí sa teší väčšej obľúbe a obľúbili si ich aj známe osobnosti ako Freddie Mercury či Karl Lagerfeld, ktorý dokonca svojej Birme prenechal nemalé dedičstvo. Oveľa viac o Birmách sa dozvieme v chovateľskej stanici Medicat. Vítajte u nás v našej chovateľskej stanici Medicat. Chovám 20 rokov Birmy. A rozhodla som sa pre toto plemeno nielen preto, že ma očarilo svojim vzhľadom, ale teda najmä povahou. Birma má z môjho pohľadu, alebo teda určite z pohľadu všetkých, najprísnejší štandard zo všetkých plemien. Je to podľa mňa spôsobené najmä tým, že sa tam dosť vyžaduje, hlavne pri výstavách, aby mali konce labiek biele, to sa volá ponožky, a zadné časti, obrátené V, zhruba do 2/3, to sa volá ostrohy. Veľakrát sa stáva, že to zviera naozaj spĺňa všetky predpoklady toho štandardu, približuje sa to takmer dokonalosti a napriek tomu je to ako keby pokazené práve týmito ponožkami a ostrohami. Veľakrát zviera má krásne ponožky a ostrohy, ale ostatné známky zase nevykazujú alebo nepribližujú sa štandardu. Birma je vlastne tým známa, že má tie 4 biele ponožky, tak sa to veľakrát aj hovorí. Takže to je také najtypickejšie a potom teda tie modré oči, ktoré teda tiež patria k štandardu. Čo sa týka ostatných vlastností štandardu, tak samozrejme ucho by malo byť nie veľmi veľké, ani nie malé. Malo by byť jemne okrúhle. Tie štetinky sa málo kedy vyskytujú na ušiach. Je dobré, aby mala pomerne silnú bradu, široké lícne kosti. Tento tzv. Rímsky nos je už síce zo štandardu vyradený, ale stále to u tých chovateľov rezonuje ako niečo, čo vyžadujú alebo čo sa im páči. Čelo by malo byť, tento stop by nemal byť veľmi výrazný a malo by byť okrúhle, aby nenieslo nejaké známky plochej časti. Brada musí byť tiež silná, nemala by byť ústupená. Telo je kompaktné, skôr nižšie, nie nejaké dlhé, chvost takisto primeraný dĺžke tela. Srsť by mala byť hodvábna, na omak veľmi taká jemná, ale zároveň by nemala byť taká chemlónová. Čo sa týka sfarbenia, tak Birma má také 4 základné farby, ktorými je známa. To znamená, najsvetlejšia je lilavá, potom je o kúsok ako keby tmavší odtieň, je modré sfarbenie, potom je čokoládová a potom je silová. Silová je v podstate čierno-hnedá. Potom samozrejme existujú ešte krémová a červená. Všetky tie farby, ktoré som vymenovala, môžu byť aj v tabi a zároveň teda môžu byť aj korytnačinové sfarbenie. Tá povaha Birmy nás očarila veľmi. Je to veľmi ťažko opísať, kým to ten človek nezažije. Je veľmi jemná. Keď vidí, že ten človek má čas
tak mu nenápadným spôsobom dá najavo, že je tu pre ňoho. Či už si položí na ňoho labku, alebo mu donesie loptičku, alebo sa bude zamilovane na ňoho dívať. Nie je otravná. Nie je otravná tak, že by proste si uzurpovala toho človeka a neustále vyžadovala od neho nejakú pozornosť. Ak sa premiestním do nejakej miestnosti, tak sa tam premiestnia oni postupne tiež, ale s tým, že v podstate mi nejako nedávajú najavo, že strašne si nás všímaj, lebo sme tu. Podlíhajú si, proste robia neustále spoločnosť, ale nie takým spôsobom vtieravým. Postráda akékoľvek známky agresivity. Ona vôbec nie je typ mačky, ktorá by proste vytiahla tie pazúre, či už z príhre, alebo čo. Povaha Birmy je veľmi ako typická aj tým, že naozaj je možné s ňou manipulovať. Zobrať ju proste na ruky, prevrátiť ju na chrbát a nemá s tým absolútne žiadny problém. Málo ktorá mačka, keď necíti pevnú pôdu pod nohami, tak je v pohode. Čo sa týka takej tej symbiózy s inými plemenami alebo inými zvieratmi, tak zatiaľ ono sa aj vraví, že Birma by nemala byť sama. Zatiaľ som sa nestretla s tým, že by niekto mal problém, čo sa týka iného zvieraťa v domácnosti. A takisto nemajú problém ani s deťmi. Skôr naopak, povedala by som, že Birmy veľmi inklinujú k deťom. V podstate si myslím, že Birma není ničím špeciálna, čo sa týka starostlivosti od ostatných plemien. To, že plzne, je prirodzené. Veľa ľudí si myslí, že tým, že tá srdc je polodlhá, že není krátka, takže tá starostlivosť je náročnejšia. Není to vôbec pravda. Vedia si tú srdc v podstate obriadiť aj sami. Stačí ju jemne prečesať kefou a myslím si, že to česanie je skôr taký rituál, aby s tým človekom mala nejaký kontakt, ako to, že by to bolo nevyhnutné. Takže nejaká taká starostlivosť výnimočná nie je. Strihanie pazúrov, to robím každé 2 týždne predné labky, raz za mesiac aj zadné. Čistenie uší takisto nie je potrebné, pretože pokiaľ je mačka zdravá, tak sa tam v podstate v tých ušiach nerobí nič. Samozrejme im ich zvyknem skontrolovať. Samozrejme počas celého dňa majú k dispozícii granule. Isto vodu majú stále k dispozícii. A čo sa týka takého mokrého krmiva, tak je to tam veľmi rôzne. Hlavne ide o tú kvalitu. Birma, ako každé iné mačacie plemeno, sa nemôže vyhnúť tomu, že môže dostať nejaké vírusové infekčné choroby. To si myslím, že je pre mačky ako najnebezpečnejšie. Ale není to nič také typické priamo pre Birmu. A v podstate nechcem povedať, že je to tak zdravé plemeno, že ho nemôže nič zastihnúť. Jasné, že môže, ale nemá žiadnu takú predispozíciu niečoho, čo by bolo pre Birmy typické. Prečo mačiatko s preukazom pôvodu? Tí chovatelia, ktorí chovajú, naozaj seriózne sa venujú chovu, tak im záleží na tom, aby odchovali to zviera čo najviac podobné tomu štandardu, hej, aby sa čo najviac priblížilo. A to nielen vzhľadom, ale aj povahou. Je podľa mňa veľmi dôležité aj to, aby vyberali toho partnera tej mačke, aby tá dvojica bola kompatibilná. Nehovoriac o tom, že teda chovatelia musia dodržiavať určité pravidlá. Takisto si myslím, že tie ceny, ktoré ponúkajú chovatelia bezpapierových mačiatok, tak si dovolím povedať, že im pri starostlivosti, akú by mali mať, nemôžu pokryť ani náklady na to mačiatko. Ja si neviem ináč predstaviť, prečo by to robili ako na biznis, pretože tam nevidím žiadny posun. Tým, že chovateľ sa snaží naozaj, aby vyšľachtil to zviera, aby bolo čo najkrajšie, čo najviac zodpovedalo tomu štandardu, ten chovateľ by mal mať nejaký cieľ. A u tých, čo chovajú bezpapierové, nejako mi uchádza zmysel toho chovu. Pre mňa ten chov neznamená mať mačatá, ale snažiť sa zachovať pre ďalšie generácie to plemeno, ten výzor, ale zároveň aj tú povahu. Birma je podľa mňa vhodná úplne pre všetkých ľudí, tak ako ku starým ľuďom, tak do veľkých rodín a takisto rodiny s inými zvieratmi, s deťmi. Neviem si predstaviť, pre koho by nebola vhodná, ale je samozrejme, že niekto vyžaduje temperamentnejšie povahy, že mu o mnoho viac vyhovuje, keď mu bude strážiť garnižu a proste tá Birma sa tak dokáže akože celkom držať pri tej zemi, že nepotrebuje vyloženie výjsť na, vyspoľhať sa po záclone alebo čo, neničí nábytok.
skutočne si neviem predstaviť, pre koho by bola nevhodná. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, kanál odberom a vidíme sa na budúce.